Vedel si, že slovo thug nie je len moderný slang, ale má svoje korene v jednom z najtemnejších kultov histórie? Vitajte v svete temných historických faktov, ktoré sa bežne nedozvieš. 4. časť. Thugy, radikálny kult v Indii, bol aktívny od 14. storočia až do polovice 19. storočia. Tento kult bol zasvetený bohyne Kali a bol mimoriadne obávaný pre svoje metódy lúpeže a vraždy. Tugeovia, členovia tohto kultu, využívali rôzne metódy zločinov, od otrávených potravín až po sofistikované nástrahy a podvody. Jednou z ich najznámejších a najobávanejších metód bola však vražda pomocou uškrcovania šálov. Získavali dôveru cestujúcich a obchodníkov, aby ich potom nemilosrdne zabili a okradli. Tieto činy boli považované za náboženské povinnosti a Tugeovia ich vykonávali s náboženskou vášňou. Celý systém bol tak sofistikovaný a dobre organizovaný, že dokázal vyvádzať z miery indickú justíciu po stáročia. V hindčine